tam tá naša jama. Počkaj, to auta tuto auta stoja. V tejto jame vode jak svinia. Nechce sa im. Nechci to nesplatím, to už to no dobre, ten rozpil. Má sa tie auta aj len nemôže prejsť. Počkaj, teraz mi je jedna dôležitá vec. Zmrzlinár. Z mojej pozície sa poviem, z mojej pozície, z toho rohu, kde som... Počkaj, toto červené, aha. Tá vlna kráča. Vidíš to? No tie spodné byty sú vytopené. No tak Viktorku by som nechcel tam teraz bývať. Tuto ako to dole ide tými schodmi našimi. No. Ty vole, poď sa poď pozrieť, jak sú jen tie vytopené. Aha, Ja to vidím.